Żyli na slavice koresuní v náštartovej čiare. Poďme na to pozbude, že to máme bavu. Tak a spojene sa našieho aj v stadióne. Ako si to pekne zabavil, veľmi rád, že nechceme to. A tady je na peráme vodu. Vádi vpredu, tu pripravené. Možno kýdu vodu posledu, pretože stojí proti a opäť. Že to musel vyskáčovať, je tam nejaký problém so zapaľovaním, alebo s nimičkým. Tak, veľká škoda. Takže týchto 5,40 je naše všetko, videli a počuli, prečo to robí až 35 sekúnd. Máme čo zlepšovať, zimné palce, ženy na slavice. Pozor!